Čo píše? Som stále mŕtvý. Pozri si moje múdrosti. OK, idem na to. Filipko, môj vnúčik, mám pre teba ďalší náučný príbeh, ktorý sa mi buď naozaj stal, alebo som ho videl v telke, teraz neviem. Raz v 70. rokoch som trénoval jedného chlapca, čo boxoval. Bol fakt strašne dobrý. Kus mesa, pesť ako kamión, výdrž ako lada. Lada? Čo je lada? Aj hlavu mal pevne na pleciach, ale aj tak dostal ranu, ktorá ho položila. Mal dve možnosti. Zdať to, ostať ležať, cítiť sa ukrivdený, alebo tú ranu zniesť, postaviť sa a pripraviť sa na ďalšiu, lebo vedel, že určite príde. Ty si môj vnuk a čítaš tieto riadky a vieš, o kom hovorím. A žiješ tým istým krédom, že každá rana ťa posúva vpred. PS, ži takto, konaj takto, chod si za svojím. Kokos. Starý otec, jak si vedel. Presne toto som potreboval.